Dámy, môžete sa zaradiť s tyčkami. Ili ste už manželka, môže byť, ešte si ich môže preberať, alkohol, Roman. Dobre, dámy, vás nebudeme trápiť pri posing contest, vyskúšate vo finále, nezabudnite, ale pôjde, takže si už teraz zacvičujte posing. Nech sa páči, pravou do rozličovne odchod, odprevadíme ich potleskom. Ďakujem diváci. Banská Bystrica. 32. Igor Vačuha. 33. Marek Toplánsky. 34. Peter Tavlo. Eškáka Banská Bystrica. 35. Miroslav Škadra. 36. Robert Kováčik. 37. Marian Horáček. 39. Peter Lapín. Banská Bystrica. 45. Kolehovský Zvolen. 43. Jozef Kalmovský. 49. Peter Medveď. 45. Roman Latkerty a 53. Radimír Jelič, Česká republika, Kopšivnice. Ďakujem páni, základný postoj by som vás poprosil. Predbežné hodnotenie opäť je tu. Pravú bod. Dovidenia, niektorí neboli na vojne. Bravo, Boh. Pravá je tá, čo ňou píšeš, ak nie si ľava.